No, idem sa pokúsiť dať dneska 1000 hybov. Let's go. Get it! 17! You don't know me, son! Get it! 22 minút. Prvá stovka za mnou. 18! You don't know me, son! Get it! 19! You know me, son! Yeah! Mám za sebou 300 hybov. Hodinka 20 prešla. To začína cítiť. Yeah! 20! You got some more! 21! Yeah! Get it again! Come on! We want to see it! Good! Takých 645 hybov. A už mi odchádza ruka. Rameno, ruka, už sila odchádza. Ale bojujem ďalej. Who's gonna carry the boats and the logs? That's you, buddy! Come on, 23! Come on, 24! One more, David! One more! Takže po 5 hodinách a 15 minútach to balím. Za ten čas som stihol 755 hybov nakoniec. 1000 nebude, pretože ramena už mám uvarené. Ani nie je tak zničené, ale už nemám silu proste sa dvíhať brádu na tyč, takže to nemá význam, také zhyby. Takže pokus neúspešný, škoda. Ale na druhej strane toľko zhybov som nedal nikdy, taktože v kuse, takže zase je tam posun. Takže o 1% lepší a presne o to nám ide. Každopádne dúfam, že vás to troška inšpiruje zase, ale čo so sebou robiť a zostanete tvrdí.